odísť. Tak poďme, majte sa krásne, dovidenia. Svet showbiznisu nespí a stále ponúka nové kauzy celebrít. Vítajte pri dnešnom vysielaní Top Star. Dare Rollins zrejme doma vyrastá športový talent. Jej jediná dcéra Laura totiž holduje viacerým športovým aktivitám. Bude z nej snowboardistka, tenista alebo skvelá jazdkyňa na koni. Koho inšpiratívny. Stačí si kliknúť na profil Filipa Šeba a ocitnete sa vo svete čiernej a bielej farby. Zaujímalo nás prečo. Ako sa stať úspešnou ženou na Instagrame? To by vám vedela presne povedať hriešne sexy Svetlana Bilialová, ktorá svojim vzhľadom dobíja sociálne siete. Speváčka Tina vraj končí so spevom. Odborník na ženskú krásu Jiří Bartoška napadol silikónové krásky. A pozveme vás na exkluzívnu luxusnú prehliadku Armaniho. O chvíľu sme späť. Fantastickí slovenskí speváci a kapely spojili svoje sily, aby pomohli tým, ktorým zdravie a šťastie až tak nedoprialo. Poďte sa teraz pozrieť na úžasnú atmosféru benefičného koncertu Hudba bez bariér. Čo vznikne spojením bývalej fabriky na elektrické káble s čiernym zamatom? Túto hádanku vám objasní známy módny dom. Armani sa rozhodol po 7 rokoch zavítať do Moskvy a priniesol samé lahôdky. Stretnúť Ľuboša Sarnovského komplet spoteného na športovisku, tak to sa nevidí v našich reportážach len tak. Skvelý moderátor nás však pustil do svojho súkromia a prezradil, pri akom športe najradšej. Známa trojka Čeky, Hudák, Forgáč majú určite jednu vec spoločnú. Vtipy dokážu rozprávať na počkanie a kedykoľvek. Aj vďaka tomu je show Vtedy na západe plná humor. Mister sveta z Göteborgu Ľubo Višňovský je legenda slovenského hokeja. Dlhé roky hral v Zámorí, kde si zarobil naozaj slušné peniaze. On však tvrdí, že je celkom obyčajný muž. Mačka alebo mamička. Aj keď Tina stále tvorí, rozhodne sa to nedá porovnať s tým, ako keď začínala ako mladá. Rozhodla sa táto umelkyňa skončiť s hudobnou kariérou? Umelé vlasy, myhalnice, butoloktoxín či silikóny. Dnešné moderné vylepšenia plastických chirurgov kritizuje. Jiří Bartoška, charizmatický herec, ktorý je ešte aj dnes ídolom mnohých dám, sa do ženskej krásy vyzná.